Ahojte diváci, to som ja, Marčelzo, a vitajte pri takomto vlogu, kde idem vlastne teraz do školy, je ráno, už 7.23 mi stojí na zastávke autobus, idem vlastne od otca do školy, tak a dneska mám atletiku, sú u nás v škole majstrovstva školy v atletike, tak som si povedal, že keď sa to teda uskutoční a pekné počasie dneska, diváci, tak neprší, tak som sa rozhodol, a ináč sorry zase za audio, ak ma je... Ak fučí vietor vo videa, tak sorry za to audio zase. A keď nie, tak v pohode. Tak som sa prihlásil a teda idem teda súťažiť beh 60 metrov. Tak sme to aj trénovali. Tak, a ja som zabehol za 8,57 za sekundu behu. Som zabehol. To bol som mal celkom dobre sekundy vyratané. Tak ja sa vám ozvem, kým budem na autobusovej zastávke. Tak dobre teda. Už sa nachádzam na autobusovej zastávke a ja si tu teraz počkám na autobus, kým tu nepríde. Tak si dovtedy počkám. Tak dobre teda, diváci. Už som vystúpil z autobusu a teraz ja sa už nachádzam rovno aj pri škole. No, dneska sa tu uskutoční tá atletika. To sú majstrovstva školy v atletike dneska tu u nás v našej škole, tak mi držte palce, diváci, a dám to vyhrám, potom vám dám vedieť, ako som dopadol na tej atletike. Vy to bohužiaľ nebudete vidieť, tú atletiku, takže ja sa vám po atletike ozvem, keď to skončí. Tak zatiaľ sa majte. Diváci, už idem akurát z atletiky a dal som aspoň tretie miesto v behu 60 metrov, dal som to tretie miesto. Vlastne s mojim spolužiakom som bežal proti Adamovi Flajtárovi, no a ja som to vyhral a potom dopadol som na treťom mieste. Ďalej budem pokračovať doma, sa vám zase ozvem, keď budem. No dobre teda. Tak je tu ďalší deň, som tu teda, no a chcem vám povedať, že som teda doma, včera som prišiel zo školy, včera som bol na tej atletike, no a dopadol som vám hovoril, tuším, Adam som vám hovoril, že som dopadol na tom tretiom mieste, čiže to by som mal bronzovú medailu. No a teraz sa vlastne točím cez ten statív, čo mám na mobil, aj s LED lampou, hore mám mikrofón, len to si musím pripojiť, tak to nemám teraz zapojený ten mikrofón, tak to tak ale akože cez mobil, to až potom inokedy musím. No a počkajte chvíľku. No tak vlastne idem točiť cez komp, tak ja som mám zapnutý komp, no už som si zapal komp, tak idem cez to točiť, tak ja sa za chvíľku vrátim. Tak dobre, diváci, už som tu, už natáčam cez tento komp, tu natáčam, no a ja sa k vám vrhnem. Tak no, včera, čo som bol na tej atletike, tak ešte raz vám hovorím, že som dopadol na tretiom mieste, takže to by som vyhral zlatú medailu. Dostal som aj taký diplom, že som dopadol na tretie miesto, že som skončil tretí na tretiom mieste. Tu aj, mám ho aj tu hneď na stole, hneď vám ho ukážem. Pozrite, takýto diplom som tu dostal. Teraz nevidíte cez mňa, ale aspoň diplom vidíte teraz. Tak takýto diplom som presne dostal, ako vidíte. Je to tak, aspoň na tretiom mieste som dopadol, som súťažil beh 60 metrov. Tak mi aspoň gratulujte k tretiemu miestu, že by som vyhral, že by som dostal bronzovú medailu za to, keď na tretiom mieste som dopadol, tak mi aspoň gratulujte tu. Ešte sa k vám vrátim, počkajte chvíľku, idem si objednať pizzu. Už tam volám. Dobrý, poprosil by som jednu pizzu, tú dvojku Bambino. Dobre, dovi. Tak, som to vybavil, som si tú pizzu, tak už som si objednal tú pizzu. Bude mať teraz aj zapnuté zvonenie počas točenia. Ja to mal ale to na to, keby, že mi volajú, tak aby som im mohol zdvihnúť. Ale to síce už možno to stihnem dotočiť toto video.
tento vlog a tak ďalej. Proste ja som aspoň rád, že som dal to tretie miesto aspoň. Proste ja som si myslel, že už budem štvrtý, alebo piatý, alebo šiestý, alebo siedmy, alebo tak, že som na tom mieste som skončil. Ale nakoniec som dopadol na tom tretiom mieste, takže to by som mal bronzovú medailu teda. Takže som to dal na to tretie miesto, aspoň že tak. No dobre teda, tak voľaký takýto vlog som sa rozhodol natočiť a potom voľaké ďalšie hry a ďalšie hry budú let's playe a ja voľaké ďalšie vlogy potom. Cez leto idem na dovolenku zase, to idem do Štúrova, ideme. A zase tam pôjdem aj s mojou segrou, aj s mojim švágrom, čo bude ešte môj švágor. S ockom a ešte z Nadlic pôjdu s nami Pavličkovci, tam do Štúrova. Lebo cez zimu, už od decembra, čo vlastne moja sesternica vybavovala tú dovolenku, tak sme sa mali rozhodnúť, že kam by sme išli tento rok. Že bude zase do Veľkého Medera a Polný Kesov, alebo to Štúrovo. No, a ja som sa rozhodol za to Štúrovo. Betka zase dávala za ten Veľký Meder a Polný Kesov a tak. Alebo vlastne na celý týždeň Veľký Meder asi dávala moja segra. A ja som dával za to Štúrovo, lebo chcel by som ísť aj niekde inde. Lebo ja by si sa rád chcem ísť pozrieť aj niekde inde, keď pôjdeme aj niekde inde na dovolenku, tak to chcem aj ja, aj ocko je tiež za to Štúrovo bol, tak ideme do Štúrova tento rok. Tak bude aj tento rok bude vlog z dovolenky, uvidím, že koľko to bude trvať, že či zase do decembra, alebo podľa toho, kedy budem mať čas na to strihanie tej dovolenky, uvidím. Ešte. Ale rozmýšľam teraz, že to zase rozdelím tie party, že vyjde part 1, part 2, part 3, part 4, alebo to zase dám dokopy tie dni. Chápete, viete, akože dokopy alebo rozdelenie. Že deň 1 vydám, deň 2, deň 3, deň 4 a tak akože rozdelenie po častiach. Viete, tak som to myslel. No a toto, potom o tej atletike, čo vám ešte poviem, tam boli neviem koľko disciplín, bolo tam aj hot kriketkov, beh 60 metrov. Ináč ešte vám ukážem tie videjka, čo na tej atletike som bol. Vlastne videjko a ešte pár obrázkov tých fotiek. Tak ďalej. Tuším také dve fotky, že som fotil. A tak, no dobre, a tam, kde som to mal priblížené, tak stadial som bežal tú 60-ku, ako ste mohli vidieť. Presne tam boli aj tie šípky, bolo ukázané, som tam dal do editu, že odkiaľ pokiaľ. A potom ešte také, že beh 600-ka, 800-ka, aj beh 1000-ka bola, 1000 metrov a také, aj skok do piesku tam bol ešte také, tuším, toľko disciplín, koľko som o tom vedela, neviem koľko ich tam bolo. Takže som si mohol vybrať, že na aké disciplíny chcem ísť na tú atlet. Tak ja som sa tam proste prihlásil a som súťažil beh 60 metrov. No a toto už je na dneska všetko, čo som vám k tomu chcel povedať. Tak OK diváci, toto bude na dneska všetko. Ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like a nezabudnite dať odber. Poďme, dajme voľaký hype na tých 100 odberov už na tomto kanáli Marčolzo. Nech už ich mám. Dajme aspoň hype, prosím, hype. Dobre teda, tak... Čaute!